Máte na chalupe sekeru? A čo keby sme vám dnes ukázali, ako si ju štýlovo vyzdobiť? Ale treba si dávať pozor, budeme leptať železo. Čo budete potrebovať? Chlorid železitý, brúsne papiere, riedidlo, lepiace šablóny a pásky, sódu bikarbónu, čiernidlo a ešte zo pár drobností. Ideme na to? Minulý rok na jeseň sme robili spolu s mojím susedom Ľubkom, ktorý má neďaleko nás chalupu, hroznový lekvár, ktorý sme robili v kotlíku a ja som mal na starosti kúrenie. A pritom, ako som pripravoval si triesky na kúrenie, tak som mu pokazil sekerku. Tak som si povedal, že mu vyrobím alebo upravím našu starú sekerku, ktorú mu darujem za to, že som mu zničil tú jeho sekerku. Tak tento spôsob bude zaujímavý tým, že vytvoríme si vzor, ktorý si vyleptáme do sekery. Čiže mám tú starú sekerku, ktorá je prebrúsená rôznymi zrnitosťami, predtým bola škaredá, hrdzavá. Túto konkrétnu sekerku, na ktorej si budeme robiť tie obrazce, som vybrúsil so zrnitosťou 400, potom 800, 1000 a skončil som pri 2000. Použil som takéto brúsne papiere, ktoré som si nalepil na brúsny unášač. A teraz aký bude postup? Mám tu pripravený leptací roztok, je to chlorid železitý. Staršie ročníky elektrikárov ho určite budú poznať, lebo pomocou tohto roztoku sa vyrábali plošné spoje. Ja sa ho pokúsim použiť na výrobu ornamentov alebo textu a obrázku na tejto mojej sekerke. Budete určite potrebovať ochranné pomôcky ako rukavice, takéto pre kontakt s nejakými chemikáliami a určite aj ochranné okuliare, aby vám náhodou niečo nefrklo do oka. Leptací roztok si dám do plastovej nádoby. Nemôžete použiť kovovú, lebo ten leptací roztok rozleptá všetok kov. To je na ňom zaujímavé. Ďalšia vec, čo by som spomenul, keď budete pracovať s týmto roztokom, dajte si ho najskôr zohriať niekde na radiátor, vtedy sa urýchli ten proces leptania, čiže ak by ste mali nejakú izbovú teplotu 20-25 stupňov, tak tá dĺžka toho leptania môže byť okolo 30 minút. Keď budete mať ten leptací roztok trošku zohriatý, tak tá dĺžka toho leptania sa vám skráti o polovicu. Tak ja si sem dám ten leptací roztok. A ten leptací roztok funguje na takom princípe, že to, čo bude v kontakte s tým leptacím roztokom, tak to vám ten leptací roztok rozožerie a to, čo bude chránené pred tým leptacím roztokom, tak to vám zostane takto pekne lesklé. Takže ja tu mám pripravené takéto šablóny, ktoré som si už vyrobil na mojej laserovej gravírovačke. Nalepovacie motívy si viete kúpiť aj v niektorých hobby obchodoch, alebo si ich jednoducho vystrihnete zo samolepiaceho papiera. Najskôr si to musíme poriadne odmasniť z toho dôvodu, aby nám pekne tam chytila tá samolepiaca fólia, lebo ak by sme to nemali dobre odmasnené, tak by sa mohlo stať, že by sa nám to v niektorých miestach odlepilo a potom by nám nevznikol pekný obrázok, ako by sme chceli. Na odmasnenie použijem takéto riedidlo, je to asi 6005. Položím si to takto na handričku, aby sa mi to už nezamastilo. Pripravím si teraz tieto moje nálepky, ktoré som si vyrobil. Dúfam, že mi to pôjde dole. Na sekerku som dal nápis Somárova sekerka z toho dôvodu, že ten môj sused chalupár, nehovorím, že je somár, ale raz som mu vyrábal takú smerovú šípku, že chalupa u somára, tak som spovedal, že mu urobím somárovú sekerku. Na druhej strane potom bude nápis na chalupe u somára. Vy si môžete urobiť nápis napríklad pre tú vašu chalupu, aby bola tá sekera taká autentická pre vás, aby vás vystihovala. Keďže somárová sekerka, tak som tu spravil ešte taký malinký obrázok somárika, ktorý si tiež vyleptáme. A teraz, čo potrebujem urobiť, keď to už mám takto nalepené, musím sa rozhodnúť, že ktorú časť chcem, aby mi leptalo. Či chcem, aby mi leptalo písmenka, alebo aby mi leptalo tú časť okolo tých písmeniek. Aby som vám ten proces leptania čo najlepšie ukázal, tak jednu stranu si urobíme takú, druhú takú, čiže na jednej strane si necháme lesklé písmenka a na druhej strane si vyleptáme písmenka. Takže ja si iba strhnem túto pásku, tie písmenka mi tam zostanú nalepené. Čo si ešte musíme urobiť, tak je
ošetriť si tú čepel, aby sa nám nerozleptala a takisto, ak chcete ešte nejaké časti tej sekery neleptať, tak si ich môžete ešte v tejto fáze ochrániť. Ale pre mňa je prioritná čepel, lebo už sa mi to nechce znovu brúsiť. Nalepím si na čepel takúto klasickú elektrikársku lepiacu pásku. Dobre sa s ňou pracuje, lebo sa jednoducho ohýba, je taká poddajná a veľmi dobre drží na tej sekere a môžeme to vložiť do toho roztoku. Sekeru necháme minimálne 15 minút v roztoku. Prešiel nám už nejaký čas, tak si zatiaľ pripravíme neutralizačnú zložku. Na výrobu také zložky potrebujete sódu bikarbónu a obyčajnú čistú vodu. Dávam tak polku téglika, nech to čo najviac neutralizuje. Potom tú vodu môžete použiť, alebo ten roztok môžete použiť aj na vyčistenie tých nádob od toho leptacieho roztoku. Teraz to iba zalejem vodou. Vody dáme toľko, aby nám tá hladina prekryla celú tú sekerku, keď si ju tam ponoríme. Sódu bikarbónu si v tej vode poriadne rozmiešame. Myslím si, že máme to všetko pripravené. Bude to trošku peniť. Vložíme to sem. Môžem ešte doliať trošku vody, aby som prekryl celú tú sekerku. Zmes necháme pôsobiť 5 minút. Sekerku už máme zneutralizovanú. Vyzerá to celkom pekne. Ešte to dáme do nádoby s vodou, aby sme to opláchli. A už môžeme dať dole tie nálepky, ktoré sme si tam nalepili. Zatiaľ to vyzerá veľmi dobre. Máme to vyleptané, takže tu máme vyleptané písmenka, v tejto časti máme vyleptané všetko okolo písmeniek a teraz to ideme ešte trošku vylepšiť. Vylepšíme to čiernidlom, má to aj taký názov, tak sa to volá, tak to aj nájdete. Používa sa to na zbrane a aby tá zbraň bola čierna, vynikla štruktúra toho kovu, tak sa používa na to čiernidlo. Poriadne do sucha si tú našu sekerku poutierame. A na nanesenie toho čiernidla použijeme vatové tampóniky. Stačí ozaj iba pár kvapiek. Rovnako používajte ochranné rukavice. A tá sekerka sa nám pekne zčerná. Čiernidlo nám začiernilo aj všetky tie lesklé časti, ktoré by sme chceli, aby boli výrazné. Z toho dôvodu prejdeme teraz na ďalší krok, ktorým bude brúsenie. Mám tu brúsny papier so zrnitosťou 2000, mám ho pripevnený na brúsnom unášači, takže celé si to teraz ešte prebrúsime a budeme to mať hotové. No, už to vyzerá výborne. Máme hotovo však? Dúfam, že táto sekerka urobí môjmu susedovi chalupárovi radosť a možno mi nakoniec za jeden naleje. Čo myslíte, chalupári, páči sa vám? Áno, je to paráda, je to dokonalé. S takouto sekerou na chalupe by sa aj dalo pochváliť priateľom. Však.